Takže ja vás všetkých veľmi pekne vítam dnes ráno a som rada, že sa tu znovu vidíme s niektorými aj už z predchádzajúcich dní. Takže moje meno je Jana Pozdechová a dnešok s vami strávim nejakých 30 minutiek, kedy sa budeme venovať téme výberovej interview. A možno najskôr by som chcela predstaviť mysliteľňu, aj keď verím, že mnohí z vás ju poznáte. A tá mysliteľňa je aj priestor a vlastne na prezentácii vidíte kúsok z nášho priestoru a nám je veľmi ľúto teda, že sa nemôžeme stretnúť osobne a práve preto sme vymysleli takýto formát online, kedy môžeme počas adventu sa spoločne stretnúť, lebo máme to už také pozažívané, že počas adventu sa s našimi klientmi, partnermi a priateľmi stretávame u nás v mysliteľni. Takže aby ste to mali aspoň takto sprostredkované, takže veľmi pekne vás vítam ešte raz. No a okrem toho priestoru mysliteľňa má aj iný význam, je to zoskupenie 4 ľudí, 4 nadšencov pre rozvoj a všetci tí 4 sme spoločne pre vás pripravili celý tento adventný program. Takže okrem mňa je tu aj Boris Lukáč, ktorý robí technickú podporu. Boris, kývaj. Ahoj. Okrem mňa je tu aj Veronika Lukáčová. Veronika kýva. A mala by tu byť aj Dada Kériová, ktorá je našim 4. členom. Takže to je taká naša 4 a dokonca mne LinkedIn oznamuje, že ja som v mysliteľni ukončila 2. rok, takže s tímom mysliteľne fungujem 2 roky, čo je taká veľmi krásna a príjemná cesta. Ale tí, ktorí ma možno až tak nepoznajú, tak ja by som povedala o sebe to, čo súvisí s tou dnešnou témou, a to je, že mám viac ako 13 rokov praxe v rámci HR, v rámci práce s ľudskými zdrojmi a teda prešla som si všetky procesy a to HR je stále taká nejaká srdcovka. Takže ja som veľmi rada, že som súčasťou mysliteľne, ale HR ešte stále tam nejako rezonuje. A preto robíme aj veľa projektov a rôzne HR mentoringy. Takže o tom sa dozviete samozrejme aj z našich katalógov alebo aj osobne. Tak budem rada, ak vás čokoľvek zaujme, aby sme sa mohli porozprávať. No, takže toľko zrejme o mne, o advente a o našom priestore. A poďme si povedať, ako budeme fungovať. Je to tak nazvané, že wellness, ale v podstate je to robené tak, aby ste sa cítili príjemne. Takže poprosím, aby sme mali vypnuté mikrofóny, aby sme sa veľmi nerušili, ale ten, kto bude chcieť rozprávať, tak samozrejme má tu možnosť. Kľudne buď môžete zamávať ručičkou, pretože na dolnej líšte máte rôzne ikonky a máte tam reakcie, takže môžete zamávať, môžeme si to kľudne vyskúšať, že či vám to funguje, hej? A či sa vôbec počujeme. Tak skúste mi dať takú ručičku nejakú, že kývnime si. Kývnime si. Výborne, Marťa. Super, hej, ďakujem. Takže očividne to funguje, očividne sa vidíme aj počujeme, takže ďakujem veľmi pekne. OK, máme tu ešte aj ďalšiu vymoženosť Zoomu a to je chat. A pretože ja budem viacej rozprávať a chcem teda vás aj vnímať, tak o chat sa postará Boris Lukáč. Takže ak budete mať akúkoľvek otázku alebo nejakú vec, ktorú chcete s nami pozdieľať, kľudne píšte do chatu a verím, že Boris to nám sprostredkuje. No, máme tých 30 minút, takže bude to, verím, že celkom výživné a budú to skúsenosti, ktoré ja mám. Ako ja vždy hovorím, že neobjavili sme žiadnu atomovú vedu, sú to veci, ktoré my máme buď naučené, naštudované, alebo sme ich nejakým spôsobom zažili a tak je to asi najlepšie, že to, čo vieme sami, tak vieme pozdieľať. No a myslím, že už tam niekto šiel po kávu, takže pripravte si kľudne prostredie, aké vám vyhovuje, dajte si kávu a ešte jedna také upozornenie, samozrejme, kto nechce byť nahrávaný, tak vypnite si kameru, aby sme teda rešpektovali to vaše súkromie. OK, dobre, môžeme sa pohnúť ďalej, hej? Fajn.
Hm. Takže výberové interview. Dám vám takú zákernú otázku, že kto z vás už bol na výberovom interview? Hej. Koľky máme skúseností? asi všetci. Hej. A koľky z vás boli na výberovom interview ako rekrúter, ako človek, ktorý naozaj vyberá? Sú tam? Super. Hej. Tiež som si sama zažila veľa interviú, veľa rozhovorov a zistila som, že nie je to len tak. Je to celkom náročné, aby ste splnili očakávania aj firmy, aj majiteľa, aby ste dostali toho človeka naozaj takého, akého potrebuje tá firma. Na druhej strane, aby aj ten človek bol spokojný. A ja si pamätám obdobie, kedy bolo dôležité orientovať sa na tú odbornosť. Že človek musí vedieť všetky možné technológie a veľmi sa tak zabúdalo alebo pozabudlo sa na osobnosť. A teraz možno aj vy sledujete, sú rôzne zmeny. Ako prvá veľký fenomén je VUCA World, kedy hovoríme o tom, aký je svet veľmi, veľmi rýchly a dynamický, ako často sú rôzne zmeny a aké nepredvídateľné je vôbec celé toto obdobie a celý trh práce. A vlastne všetci tí zamestnanci, tí vedúci a manažéri musia na toto reagovať. A je na nich vyvíjaný strašný tlak a práve preto sa teraz v poslednom období dáva taká, ani nie že prednosť, ale dáva sa veľký dôraz na to, aká je to osobnosť, aké sú tie kľúčové zručnosti človeka, ktorý má uspieť v tomto náročnom svete. No a do toho samozrejme nám ešte korona vhúpla, takže aby sme to mali všetci také veľmi, veľmi zamotané, tak máme aj rôzne zmeny legislatívne. Veľa ľudí prišlo bohužiaľ o prácu a bude prichádzať. Takže na tom trhu práce sa zrazu objavujú ľudia, ktorí majú nejaké skúsenosti a my ako rekrúteri ich musíme preveriť, musíme ich nejakým spôsobom overiť. No a ja by som sa vás chcela spýtať, či viete, a kľudne si aj zapnite mikrofónik, kto chcete reagovať, či viete, aké sú teraz očakávané skillsy, alebo čo je z vášho pohľadu také dôležité pre ľudí, aby uspeli v tomto náročnom svete? Kto sa s nami podeli, kto pošeruje? Ja si myslím, ak môžem, že prvá otázka je, že či ste odolná voči stresu a či vám nevadí zmena prostredia a proste stres a nepredvídateľné situácie a takéto veci. Takže to skôr ako čo viete, je, či to zvládnete. Hej, aj keď, áno, toto veľmi pekne ďakujem, Adel, aj keď som rozprávala na jednom tréningu presne o tých osobnostných veciach a o tej osobnej sile, tak vlastne ja som si ani neuvedomila, ako som sa dotkla tých odborníkov, ktorí povedali, že ale veď odbornosť je dôležitá. Hej. Takže ako, skúsme to nejako vyvažovať, lebo tiež si neviem predstaviť, že idem chirurgovi, ktorý síce je dobrý v strese, alebo je veľmi kreatívny, ale bohužiaľ teda nie je až taký dobrý chirurg. Ja úplne súhlasím, len toto mňa sa pýtali, keď ja som sa hlásila. Pre nich bolo najdôležitejšie, či zvládneme túto situáciu. Akože ostatné sa tiež povedali. Hej, ako stres vôbec vo všeobecnosti je veľká téma, o ktorej tiež sa budeme v niektorých týchto blokov rozprávať a tiež máme k tomu pripravené niektoré programy. Takže áno, stres, zvládanie stresu. Čo ešte? Ešte vás niečo napadá? Ja mám s tým spojené výkonnosť pod tlakom, to súvisí s tým stresom a flexibilita. Takže jasné. Sú to všetko tie veci, ktoré na nás vplývajú ako na osobnosť na človeka, aby sme to ustáli. Hej. Dobre. Ešte niekto sa pridá? Fajn. Tak ja som rada, že ste trošku pozdielali a ukázala by som vám presne to, čo očakávame, alebo čo World Economic Forum teda nadefinovalo, aké nové zručnosti sú žiadané. A ešte nedávno som mala slajd, ktorý hovoril, že top 10 skills na rok 2020, ale už asi tiež to updateli vzhľadom na situáciu.
A sú to zručnosti a zasa berme do úvahy to, že tá odbornosť je samozrejme chcená, nutná, ale toto hovoríme o tých zručnostiach v podstate takých ľudských. A keď si všimnete, tak naozaj je to rozdelené na také 4 základné oblasti a je to riešenie problémov. To sú tie modré ikonky, keď si zoberiete analytické myslenie, kritické myslenie. Takže je to všetko, čo sa týka premýšľania a toho, ako zvládneme nové situácie, ako sa s nimi vysporiadame. Veronika, niečo nám chceš povedať? Uvedomujem, aké skvelé testy sú na trhu na to, ktoré meriajú práve tieto schopnosti myslieť. Akože fakt, takto sa dá na človeka krásne pozrieť. Nielen v interviu, ale ešte aj dotestované. Prepáč. Hej. Dobre, ja som iba videla tvoj výraz, tak preto reagujem. OK, ďalšia taká časť je self-management a toto sa odráža, máme tu leadership, ale toto je takisto veľká téma, ktorá rezonuje o tom, ako viesť vlastne sám seba, ako ústať všetky zmeny. A potom je tam práca s ľuďmi, to je veľmi dôležitá téma. A potom sú tie technologické veci, lebo bez toho sa nejakým spôsobom nikto z nás nepohne. Takže toto je také na takú ilustráciu, že toto sa asi vo svete čaká. Ako to máme na Slovensku? Ja som si požičala, ak dovolíte, z prieskumu HR Pulse, som si požičala jeden graf, ktorý hovorí o tom, vyspovedali cez 100 personalistov a možno mnohí z nich ste sa aj zapojili možno mnohí z vás ste sa zapojili do tohto prieskumu a vlastne personalisti hovoria, a toto je graf, ktorý to dokladuje, hovoria o tom, do akých oblastí chcú investovať, či už peniaze firemné na vzdelávanie, ale vôbec kde cítia, že na čo sa treba zamerať v rámci rozvoja a nových zručností. A myslím, že sa to tak prelína s tým, čo sme videli v tom predošlom slajde, lebo naozaj veľká časť, viac ako polovica, vníma, že tá oblasť sebariadenia je veľmi dôležitá. Sú to veci ako zvládanie stresu, čo bolo povedané, naozaj ako ustať všetky zmeny, ako vedieť rozhodovať. Takže ďalšie tam je digitálne zručnosti, čo je veľmi dôležité. A potom, ak si všimnete, znovu tam prichádzame k tým takým sociálnym skillsom, ako je komunikácia, budovanie medziľudských vzťahov, leadership, aj tam reziliencia. Takže toto sú obrovské témy, ktoré teraz je potreba a ľudia to cítia, aj firmy to cítia, že treba sa na tieto veci zamerať. No, máte ešte niečo k tomuto, čo by ste chceli možno nám povedať alebo sa popýtať? Alebo sú tu nejaké novinky pre vás v tom grafe? Nie. OK. Dobre, tak poďme ďalej a ja vám ukážem ďalší slajd. Tak, ako zistiť tie kľúčové znalosti alebo kľúčové zručnosti u niektorých ľudí na výberových konaniach? Je veľa techník samozrejme a celé to výberové interview je veľmi komplexné a vás ako HRistov asi netreba nejako učiť a poučovať o tom, ako robiť výberové interview. Ja by som chcela znovu iba pozdieľať to, čo ja viem a to, čo mne fungovalo. Pardon. A to je jedna technika, ktorá hovorí, technika STAR, ktorá vlastne vychádza z behaviorálnej psychológie a je založená na tom, že človek, alebo teda predpokladáme to správanie, že človek, ktorý nejakým spôsobom sa choval v minulosti, tak je veľký predpoklad, že sa bude rovnakým spôsobom chovať aj v budúcnosti. A na tejto teórii je založené aj celé to výberové konanie a pýtanie sa otázok, aby sme zistili niektoré zručnosti. No a aby sme si to ešte trošku... Poznáte niekto túto techniku? Hej. OK. Boris, dobre. Ja si to tak čekujem. Janka, keďže som ťa videla, ako ju trénuješ, tak to poznám. Ďakujem. OK. Dobre.
Lebo ja sa možno ešte vrátim. Viete, prečo je toto dobrá technika? Lebo ja mám skúsenosti z interviu, ešte keď som začínala s rekruitom, že boli také pohovory, väčšinou to boli firmy, v ktorých pohovory viedol majiteľ a ten rozhovor bol, alebo to interview, vyzeralo skôr ako rozhovor. Hej. Trošku si porozprávali, trošku sa popýtali, ale bol to stále rozhovor a nešlo sa do hĺbky. A potom viem aj o firmách, ktoré majú naozaj premakané tie intervia, ktoré majú assessment centra, majú panelové, výberové konania. Ako je tam milión kôl a to je zasa, ako každá vec má svoje aj pre, aj proti. A táto technika sa mi zdá, že pomôže vám v krátkej dobe, pomôže vám porovnať kandidátov, pretože dávate im podobné otázky, rovnaké otázky a viete zistiť do hĺbky, ako sa chovali. Aby som teda nerozprávala o tom veľa, tak si poďme pozrieť, že ako to vlastne vyzerá. STAR vychádza samozrejme z prvých písmenok anglických, kedy hovoríme o situácii, o úlohe, akcii a výsledku. Takže toto je veľmi krásny taký mostík alebo kostra, keď budete robiť interview a budete sa chcieť pýtať na čokoľvek, tak ak sa budete tohto držať, tak vám to pomôže pýtať sa a zistiť do hĺbky. Takže ESCO znamená, popíšeme si to trošku, ESCO znamená situáciu a je dobré sa pýtať kandidátov na konkrétnu situáciu, ktorá sa mu stala alebo ktorá viedla k niektorému konaniu, ktoré potrebujete overiť. To znamená, že otázka typu bol ste v situácii niekedy, kedy niečo potrebujete zistiť, kedy sa niečo stalo, kedy ste musel byť kreatívny alebo čokoľvek. Hej. Nepýtať sa takou formou áno, nie, aj keď aj tieto otázky sú dôležité, keď si chcete niečo ujasniť, ale pýtate sa človeka na konkrétnu situáciu. A druhý krok je task. Je to úloha, ktorú sám kandidát musel riešiť. A zase ja tu mám skúsenosť, že kandidáti na interview hovorili, že my sme robili toto a my sme potom zabezpečili toto a my sme to zvládli. Takže ja sa vždy pýtam, a čo konkrétne ste robili vy? A aká bola konkrétne tá vaša úloha? Takže táto druhá časť vám zabezpečí to, aby ste sa s kandidátom bavili presne o tom, za čo on zodpovedá, aký on má nejaký podiel a čo preto on spravil. A potom je tam ďalší obláčik, ďalšie písmenko Ačko, action. A to je otázka na spôsob, akým kandidát v danej situácii postupoval. Takže nie len čo robil, ale pýtať sa ho, OK, a ako ste to riešili? Ako ste k tomu pristupovali? Aké ste mali veci, ktoré ste museli prejsť a čo ste s tým robili? Jednoducho pýtať sa ho do hĺbky na tú akciu, ktorú on robil. No a posledná časť je časť výsledok, takže tam si môžete overiť, čo všetko, ako to dopadlo. Ako to je prvá vec, že ak vám bude kandidát niečo rozprávať, tak ste zvedaví, ako to dopadlo, či to bolo úspešné alebo nie. Takže tam sa pýtate otázky zase typu, ako ste dopadli, ako ste tie veci vyriešili, čo bolo výsledkom. A ja tu mám takú poznámočku, že otázky pri tomto type pohovoru by mali byť široké a otvorené. Takže celý cieľ tejto techniky je o tom, aby ste sa s tým človekom bavili do hĺbky. Aby to nebolo len také, že áno, nie, neviem, a aby ste získali čo najviac. Pretože keď niekoho príjmete a nie je to celkom OK a neviete, že či ustojí všetko to, o čom sme hovorili, a môže sa stať, že po 2-3 mesiacoch v rámci skúšobnej doby to prestane baviť aj jeho, aj vás. Tým pádom firma vyhodila peniaze, lebo ste strávili kopec času rekruitom, strávili ste kopec času vlastne zaučeným, adaptačným procesom a ten človek vám aj tak nie je na nič. Jani, mám tu taký Áno. Že dajme krátky príklad. A ty si videl moju prezentáciu?
Ja ti môžem byť ako obeť, ak chceš. Ja iba chcem ukázať toto, čo tu mám, takže asi hej, preto sa pýtam, či si videl moju prezentáciu. Tu sú tie príklady, takže aby ste trošku viacej si zažili to, o čom hovorím, je, ak sa pýtate na situáciu, tak môžete kľudne použiť otázky. Popíšte mi situáciu, pri ktorej ste museli realizovať náročný projekt. Teraz, keď si sa dal do placu, odpoveď, bolo vôbec niečo náročné? Ale bolo. Bolo toho strašne veľa. Poď, Jani, ideš ďalej. No a vidíš to, ale ty si mi teraz nahrala, keď sa bavíme aj o tom strese. Boris, popíšte mi situáciu, kedy ste museli zvládať náročné stresové obdobie. Náročné stresové obdobie napríklad marec tohto roku, keď človek sa potýkal s VUCA Worldom a nevedel, čo bude zajtra. Myslíš vtedy, keď bola nulová fakturácia? Napríklad. Super. Hej. Takže to by mohla byť tá odpoveď kandidáta. To by mohla. Hej. Takže naozaj máte to tu iba ako taký nástrel, ako možno ilustráciu niektorých otázok. Takže ak by som pokračovala s Borisom, tak aká bola vlastne tvoja úloha v rámci tej marcovej etapy našej, kedy si musel zvládať? Bola minimálne dvojitá a síce zabezpečiť nejaké financovanie na prežitie. Druhá vec určite udržať kontakt s klientami, ktorí boli v podobnej pozícii, akurát možno boli prikrytí niečím väčším, nejakou väčšou korporáciou. A vy sa na každú tú časť môžete pýtať viacerými otázkami. Ja som mala človeka, ktorý ešte kedysi v minulosti ma trošku do toho HR viacej uviedol a ten mi hovoril, a poviem to teraz tak, akože chyť toho kandidáta a pýtaj sa ho, kým nebudeš vedieť úplne všetko o ňom. Hej, ale ako tým chcem povedať, že nemusíme zase vedieť totálne všetko, ale to, čo je pre nás dôležité. Keď chceme fakt zistiť, ako reaguje pod stresom, tak sa ho budeme pýtať a možno sa ho budeme pýtať viacerými otázkami, ale zistíme, ako reaguje. Hej. Je to vždy lepšia cesta, ako dať otázku. Zvládate stres? Čo vám odpovie kandidát? Jasné. Hej. Takže ak by sme pokračovali s Borisom a jeho zvládaním stresu, tak sa ho potom budem pýtať, ako postupoval. Čo mu pomohlo. Dobre, to už nebudem veľmi odpovedať. Veľmi výraznú podporu v rodine a okrem toho som relaxoval pri zveľaďovaní z vlastnej záhrady, pričom si človek veľmi dobre vyčistí hlavu. Dobre. No a keby bol Boris kandidát, tak vlastne ja tak ako v pozadí ešte zistujem, že čo on má rád. Trošku zistujem jeho hobby, čomu sa venuje. Vždycky je to o tom, a toto je možno už iná téma, alebo téma na nejaký ďalší tréning, že čo všetko na tom interviu sa dá zistiť. Veľmi, veľmi ľahko, aj že to vyzerá ako rozhovor, ale nie je to len taký rozhovor. Vy ako rekrúter alebo ako človek, ktorý hľadá toho správneho človeka, tak naozaj každú drobnosť treba sledovať a vždycky si to treba tak v hlave upratať, že OK, tak možno na túto pozíciu sa nehodí, ale veď má nejaké iné znalosti, iné skillsy, ktoré možno vieme využiť v inej pozícii. Takže toľko k tým príkladom. Máte niekto nejakú otázku? Alebo niečo, čo by sme chceli ešte? Alebo čo potrebujete k tomuto zodpovedať? Boris, ako to dopadlo? Prežil to, Boris. No, ale naučil som sa spustu nových vecí a som za to vďačný. Áno, to nám dáva kríza a stresové situácie, že nás to naučí reagovať inak. Dobrý deň, ja by som sa chcela opýtať, ja nemám kameru, ja som Erika Stoličná z nemocnice zo Spišskej Novej Vsi. Áno, zdravím Erika. Ďakujem krásne. Je to veľmi zaujímavé, ale sa chcem spýtať, ako napríklad u človeka zistím, že klame? Že dám mu tie otázky, ktoré robil a tak, ako viem, že do akej miery nehovorí pravdu. Pýtať sa viacej. Pýtať sa na jednu vec, poznáte systém rôznych testov, alebo ak nie, tak iba približím, že testy sú založené na tom, alebo teda odborníci by možno nesúhlasili, ale ja mám takú skúsenosť, že v rôznych testoch osobnostných a akýchkoľvek sa k jednej téme vrácia 5-6 otázok, len sa pýtajú inak.
Takže toto je možno taká moja rada, že ak nie ste si istá, tak skúsiť sa ešte inak opýtať a kľudne ako ísť do hĺbky. Možno nepotrebujete vedieť všetko o tom človeku, celý jeho životopis, ale si zadefinujte, ktoré tie kľúčové zručnosti sú pre ňoho fakt alebo pre vás ako zamestnávateľa dôležité a pýtať sa ho. A pýtať sa ho na jednu situáciu, na druhú, kľudne. Jani, ja by som doplnil jednu vec, skúsenosť assessment centier. Tam je dobré ísť do podrobností. Čo v tejto chvíli bolo pre vás najdôležitejšie? Ako ste to mali naplánované, prípadne čo vám bežalo hlavou? Do akej miery ste podľahli panike? Proste byť tam už aj viac osobný a vtedy uvidíte, že ako vám reaguje. A Jani... Ďakujem. Hej, je to... Upozornenie. Áno, ja si sledujem čas. Je to naozaj už potom o tých iných interviách, iných výberových konaniach, ako som spomínala, že je viacero druhov a assessment centrum je jedno z nich. Takže zatiaľ tak, Erika, ale kľudne, ak máte nejaké otázky, môžeme sa potom porozprávať aj po tomto našom vysielaní. Čo je dôležité, a ja verím tomu, že mnohí z vás to jednoducho vedia, tak to, ako sa pýtame, nám dá iné odpovede. Takže sú tu také dve dvere, zatvorené otázky. To sú odpovede, kedy dostávame, alebo otázky, kedy dostávame odpovede áno, nie a dostávame menej informácií. V duchu, kto sa veľa pýta, veľa sa dozvie. Ak budete používať otvorené otázky, získate o mnoho viac informácií, zistíte o mnoho viac o tom človeku, aký je, ako reaguje. Takže to je len na také pripomenutie. No a pomaličky, akože ten čas strašne fakt rýchlo letí, ja som si to ani neuvedomila a už pomaličky budeme končiť. A ja by som chcela vám veľmi pekne poďakovať za to, že ste tu zvládli tú polhodinku a veľmi teda budem veriť, že vám to niečo dalo. A chcem vás informovať, že fungujeme na sociálnych sieťach, fungujeme na Facebooku, Instagrame, LinkedIn, tak ak budete mať chuť, kľudne sa ku nám pridajte. A pre tých, ktorí by chceli byť s nami tak intenzívnejšie, máme uzatvorenú skupinku facebookovú, do ktorej sa takisto môžete prihlásiť a kde budú pozdieľané všetky naše videá z tohoto adventu. A verím teda aj, že ostatné informácie. No a ak by mal niekto záujem, tak všetky naše online adventné témy sú zosumarizované aj v našom online katalógu, ktorý nájdete na webovej stránke. A pretože sú Vianoce, alebo blížia sa Vianoce a my vždycky počas adventu teda dávame nejaké darčeky našim klientom, tak sme sa rozhodli, že na objednávky, na všetko, čo bude zrealizované do 31.3., to znamená v prvom kvartáli, tak dávame 15% zľavu. Takže to je za mňa všetko. Ja možno by som chcela ešte na záver využiť vaše reakcie a ručičky a chat a aspoň dať mi vedieť, že či bolo toto ráno, tých 30 minút, ako tak pre vás zaujímavé. Takže, lebo pre mňa celkom áno. Aj som si overila moju odolnosť voči stresu. Ďakujem veľmi pekne. Super. No a čo dodať? Už len pozvanie na zajtrajšie stretnutie, ktoré bude viesť Dada Keryová a bude o retrospektíve. A možno vás pozvem na moje ďalšie časti, ktoré sa budú venovať stresu, emóciám a spoznaniu ľudí, ako komunikujú, ako reagujú. Takže sú to také ľudské témy a budem rada, ak sa budeme znovu vidieť ešte. Ďakujem vám veľmi pekne, prajem pekný deň, užite si to ešte. Co vy? Majte sa. Ďakujem veľmi pekne. Majte sa. Ďakujeme veľmi pekne.